Takže čaute ľudia, ja som Sim a ja vás vítam pri dnešnom videu. V dnešnom videu si opäť zahráme, ako môžete vidieť, Murder Mystery 2, ale ako už viete z názvu videa, toto video sa nazýva niečo o mne. Čiže budem tu hovoriť nejaké informácie o mne, ktoré budú veľmi spicy. Ale nie, proste budú to normálne informácie, ktoré by ste o mne mohli vedieť. A tak, každopádne nezabudnite na like a odber, road to 100 subscribers a vrhneme sa na video. Dobre ľudia, takže sme Innocent. A taká prvá informácia o mne je, že vlastne moje meno. Môj kanál sa volá Simko, ale ja sa vo videách predstavujem ako Sim. A to z jedného dôvodu. Moje reálne meno je Simeon. A taká skratka tohto mena sa vlastne strašne ťažko, neviem ako to povedať, je to strašne ťažké urobiť skratku z toho mena. Čiže skratka môjho mena Simeon je Simko a preto sa môj kanál volá Simko, ale ja som Sim, ako sa predstavujem ako Sim. Lenže veľa ľudí mi vraví, že Sim je ako SIM karta. Sim a SIM karta je úplne niečo iné. Nie som SIM karta. Pekný efekt. Takže tak, toto je taká prvá informácia o mne. Nie som SIM karta. Dobre, čiže ďalšie... Dobre. Zlakal som sa. Prepáčte. Cez toto video som troška chorý. Čiže tak. A ďalšia informácia o mne je, že vlastne YouTube kanál bola moja vysnívaná vec. Vždycky som chcel mať YouTube kanál a proste bola to môj sen byť nejakým takýmto YouTuberom. Ja sa ešte nenazývam YouTuberom, pretože ešte nie som YouTuber ani zďaleka, ale vážne vám ďakujem za každú podporu a dávajte like a odber, aby som sa tým YouTuberom mohol stať. Takže to bola ďalšia informácia o mne. Ďalšia informácia o mne je, že... Aká je ďalšia informácia? Že milujem byť murder mystery. Takže toto je ďalšia informácia. Vážne to mám strašne rád. Aj keď sa mi to nie vždycky podarí, ale proste je to super. Si moja prvá obeť, pretože si ma zabila. Ona mala zbraň. Haha. No, sorry. Ako môžete vidieť, fakt sa to rýchlejšie. Čo sa snažíš spraviť, dievča? Čo? Haha. OK, nebudeš mi utekať. Bye. Dobre, ešte tu niekto je. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže ešte tu niekto musí byť. A ja ich nájdem. Yes! Takže, ak som vravel, milujem byť murder a opäť sme vyhrali. Mal som vypnutý zvuk z nejakého dôvodu, nevadí. A opäť sme vyhrali a ďalšia informácia je, že kedy bude face reveal. Takže face reveal chcem dať až za nejaký milník. A ešte sme vážne ďaleko toho milníka. A ten milník je 50,000 odberateľov. Čiže keď budem mať 50,000 odberateľov, bude face reveal. Dúfajme. Hej, ale bude. 50 alebo 100 000 skôr. Pretože tam dostávam už tú striebornú, nie? Ten strieborný play button, či jak sa to volá. Čiže až vtedy, čiže nie 5,000, 50,000, 10,000, 100,000. 100,000 odberateľov. Takže tak. OK, a nezabij ma. Ona ma zabije. Že ide po mne. Jasne, že ide po mne. Nejde. OK. Jasne, že je to murder. Kúkajte. Ona mňa vytesila nôž.
Ona na mňa vytasila nôž, bože, ja som to videl. Hnusania. Prečo ide za mnou? Prosím, pomôž mi. Kde je? Kde je? Nič mi deje. Kde je? Oh my. Dobre, kde je? Tu je. Jasné. Bacha na ňu. Toto vždycky oklamem tak ľahko ľudí. Prosím, veď ma zachránte niekto. Zase ide za mnou. Však kempí zbraň. No jasné, že ju kempí. Reálne tú zbraň tam vidím. Bežím. Yes! To máš za to camping. Nikdy nevyhráte, ľudia, keď kempíte. Nikdy v živote nevyhráte. To je proste nemožné vyhrať, keď kempíte. Takže tak. Dobre, a ďalšia informácia... Zdvihol sa mi level. Ďalšia informácia je, že je môj sen si niekedy zahrať s nejakým youtuberom alebo youtuberkou. Napríklad včera sa mi stala taká vec, že si ma pridala Take.cz. Kto ju nepozná, dám vám jej kanál, nejako, dúfam, do popisu videa. Je to fakt dobrá youtuberka a má inšpirácia. Čiže je môj sen si niekedy s ňou zahrať a nejaká spolupráca možno. Takže tak. Dobre, a toto bude posledné kolo, pretože už nemám moc informácií o mne. Vediem veľmi nezaujímavý život, ale nie. Ja mám rád svoj život. Hej, a už mám v pláne ďalšie videá. A tie videá budú buď crazy, alebo budú funny troll. Áno, mám aj troll na pláne. Alebo budú... No počkaj. Čiže mám troll, mám funny, mám eating challenge, tam je murder. A ďalej vám nebudem spoilerovať, lebo chcem si niečo nechať aj pre seba. Aby som vám nevyspoileroval, kde je tá zbraň. Aby som vám nevyspoileroval všetky moje videá. Čiže dávajte like a odber a možno skôr výjdu. Ešte ich síce nemám natočené, ale v pláne sú. Ak dáte like, tak to možno rýchlejšie natočím. A tu kempí, však tu zbraň zase opäť. Teraz sa zlaknem strašne. Ako ma... Proste ako. Dobre, ale táto zbraň sa mi celkom páči, čo má ona. Čiže, ľudia, ideme na trade. Uvidíme, ako to dopadne. Čiže toto je ona. Trade. Ja aj ponúkam moju phaser zbraň. Stále som nezistil, že či je dobrá. Let's be friends. Neviem stále, či je dobrá tá zbraň. Nechaj ma. Nebudem friends. Prečo chceš byť friends? Ajt. Nechaj ma. Chcem si natočiť outro. Dobre, tak si natočím teraz. Takže ľudia, z dnešného videa je to všetko. Dúfam, že ste si užili toto video. Nezabudnite na like a odber a vidíme sa pri ďalšom. Čaute.